Ak si myslíš, že funnel je niečo, do čoho by si mala investovať až neskôr, keď budeš mať viac peňazí, nie si sama. Tu je ale dôvod, prečo ti toto presvedčenie vlastne bráni v raste tvojho podnikania. Mnohé podnikateľky si myslia, že investovanie do funnela je akýsi luxus, ktorý si na začiatku nemôžu dovoliť, alebo že si ho budú môcť dovoliť neskôr, keď budú mať nejaký stabilný príjem. Preto sa snažia robiť si všetko sami, bez toho, aby využívali skvelé nástroje alebo rady odborníkov, ktorí im s tým vedia veľmi pomôcť. V dôsledku toho strácajú kopec času a energie a aj keď sa pokúšajú generovať nejaké predaje, výsledky sú veľmi slabé a vlastne to ich podnikanie nerastie tak, ako by chceli. Ale čo ak by som ti povedala, že funnel je investícia, ktorú by si mala urobiť úplne na začiatku. Ešte predtým, než si zapneš akúkoľvek reklamu. Ešte predtým, než si dáš postaviť celý web. Ešte predtým, než si začneš budovať komunitu na sociálnych sieťach. Ešte predtým, než natočíš vôbec nejaký online kurz. A teraz nehovorím o komplexnom predajnom funneli. Teraz hovorím o funneli na začiatku, o funneli na zber kontaktov, ktoré budú kde budú nasledovať 3-4 automatické e-maily, ktoré budú zakončené platenou ponukou tvojich produktov či služieb. Prečo? Pretože je to jediné miesto, kde chceš začať posielať svoju návštevnosť. Len tak začneš vidieť výsledky. Za prvé, kde inde by si tú návštevnosť z reklamy zo sociálnych sietí posielala? Na domovskú stránku tvojho reprezentatívneho webu? Už teraz ti hovorím, že ti to nebude fungovať. Budú to vyhodené peniaze a premarnený tvoj čas a energia. A za druhé, ak nebudeš mať takýto funnel a nebudeš si budovať databázu kontaktov, komu budeš predávať ten svoj online kurz? Komu budeš ponúkať svoje platené produkty a služby? Studenému publiku, ktoré ti nedôveruje? Už teraz ti dám odpoveď, nebude ti to fungovať. A preto funnel nie je žiadny luxus. Funnel je funkčná, rokmi overená stratégia, bez ktorej to dnes v online svete už nedáš. Nedaj sa zmiasť rôznymi typmi funnelov. Začni jednoduchým funnelom, začni marketingovým funnelom, pekne krôčik po krôčiku a garantujem ti, že už čoskoro začneš vidieť výsledky. Keď sa začneš na funnel pozerať ako na investíciu, ktorá sa v tvojom podnikaní mnohonásobne vráti, uvidíš, že neexistuje lepší čas ako teraz, aby si ho čo najskôr nastavila. A ešte ti chcem povedať jeden čerstvý príklad zo života, veľmi nedávny, keď si jedna moja klientka, koučka, dala postaviť takýto marketingový funnel, kde začala zbierať kontakty a už behom pár týždňov si dokázala vybudovať databázu z 0 na 600 kontaktov. A nehovoriac o tom, koľko klientov jej kvaplo z tohto funnela na pravidelnú spoluprácu. Tak čo, ešte stále máš nejaké pochybnosti?